Prčic. Čako ľudia, budeme tady vás pri novom videu zahráme Outlast. Ktorú som nechcel točiť, lebo je to hrozná hra. Najhoršia hra, ktorú som kedy v živote hral. Nehral som ju, pozeral som ju a nepamätám si nič, jeden jumpscare. Jeden jumpscare. Jeden. Zase miliardy. Čiže tak. No a nebudem to trošku pomená to, že by som tak odbierzil video a pomená to. Zavrime oči. Proste Miles Upshur je proste taký, bol taký reportér a investigatívny reportér, ktorý proste pre niekoho a teraz je sám, robí to sám. A ešte by som nezabudol, mám české titulky a slovenské, nie, český dubbing a slovenské titulky. A titulky som nezabudol, zapnem ich. Teraz. Komisař Salazar z ministerstva zemědělství řekl, že měnící se povětrnostní podmínky Ještě zapínám, aby takto věděli prostě. Vyzval chovatele a farmáře, aby tak se nevě po česky. tento víkend seminář Jsem vlastně a Pueble. Kromě toho, pokud se večer rozhodnete projít, můžete spozorovat nějaké nízkoletící vrtulníky nedaleko Silvertonu a Leadville. Zdá se, že pracovníci parku Arapaho shromáždili insekticidy proti hnízdušům. Ja sa budem batériu, bo batériky teraz sú asi to najhoršia vec. Hráme? A môžem točiť kameru vlastne. No máme papériky. Takže blablabla, robili tu také psychiatrické liečebňa, Mount Massive, musí sa to zverejniť, robili také pokusy na vývoj blbosti, neviem. Nepamätám si to už moc. Ja som toho skúšal asi pred týždňom. Ne, spred 2 dňami. Takže poďme na to. Točíme Miles Upshur. Také meno zabil on. Není možné, také meno zabiť. Oj, ja si to už teraz zaspomínam trošku. Ajajajajaj. Nazdar, dneska tu sme let's play, teda vlog na túto budovu, je tu kamera, ktorá ešte vloguje. Dobre, čo tu máme? Ako baterku. Baterky sú zase nemožné, dobrá, počítač, monitor. Sa mi hodilo. Koše, všetko možné, bravo. Počkej? Ty kokso, parkourista, dobre. Ideme do hry. Haló? OK, takže... To si robíš srandu. Kamo, keby toto vidím, už by som išli domov, už by som to nebol. Keď vidím tie auta, idem domov. Vracam sa. No, predný chod určite nejde, tak poďme sem. Je to jasné, že nejde predný chod, nikdy nejde. A to je zamknuté, super, než tam je kľúčka. Fast luck. Tu sme, aké máme auta fajné, drahé. A tak. Dobre. Aha, no, super, tak toto keby vidím, tak by som asi... Vieš čo? Kto to urobil? Tak GG, no. Dobre, pomyslím. Otvorte. Otvorte. Na tretí pokus to vyjde. Otvorte. Vraj, že ne? Takže máme ísť asi k hore, alebo čo? Akože mohu napadnúť, že mám ísť hore. Traf. Joj, už keď viem, že sa tu môžem behať a... Čo je? Jump! Kokos, to boli tlaky. Aha, nepoznám sa. Jaj. Keby toto počujem jednou. Môžem skočiť? Nemôžem, tak to nehrám. Nehrám. Haló? Ne. Uá, to je cool. Nie, to je kečup. Alebo budu se dá napadla. Je to napadla. Jaké bateriočka, nejdu také bateriočka, prosím.
Nestvarej! Haló? Haló, je tam někdo? Čo to je Rainbow Six Siege, čo si tě můžeme vyhýdět? Pokčem. Bude nějaká baterka pre kniha, určitě. Čo je? Čo je? Čekaj, vidím do budu. Toto zabudli asi dokončiť. Tamto nič. Toto nič, no. Takže nič moc. Dobre, aj, díky. Fakt, čapské, fakt som sa... Čo, ja som v dverách? Ja som bol v dverách. Haló? Kamo, nie je to náhodou to čas s tým špekačkou? Ne, není, dobré, super. Poďme do prvých dverí a zavrieme. Hlavne opatrne. Ja, buchneme s ním, aby všetci počuli. Baterka! No cap. A nemôžeme aj z toho vybrať, alebo tak? Ľudia sme vnútri, sme tako v budove, teda v budove sme také rúmke. Tak tu je tu všade kečup a tak to bolo. Také špagety, tak to robil, takže ideme ďalej. A tu nejdeme, ideme naspäť, vraciame sa. Dobre, takže poďme sem. Tak ne. Záver jemne, tak napiť. Tu to robil také parkisy s kolou. Tu má, tu jaký malý stol? Čo pre deti? No tu asi, tu máme asi čo iné? Jasné. Dobre, ideme správne dúfam. Čo? Som tam bol? To nemám ísť. Všetko nasvedčuje tomu, že mám ísť sem, brat. Čo by som čakal? To čo? Chce? Dobre, GG. Mám nápadnú, že to nemáme ísť a... Nemôžeme sa ešte vrátiť, aby náhodou... O, môžem? Som nevedel. Dobrý, pomyslím. Pomaličky. Pomaličky. Musel som tako. Vôbec som sa netako. Neviem. O čom hovoríte? Nemajú hlavu. Nemajú hlavu. To je super. To by som chcel. O, nadar. O, nadar. Pozabíjeli nás. Dostali se ven. Varianti. Jsou neporazitelní. Musíš se schovat. Dobre. Nadar. Ja tu zostanem ešte. Ja ťa budem počúvať chvíľku, no. Čo si hovoril? A pak z tohohle skurve místa rychle vypadni. Ty zvuky vôbec nesedia s tým, čo tam píše. Počkaj, vlastne my máme čítať toto, čo on robí, ne? Poznámky a... Nechádzam sa. Možno sa nebojíme teraz, už môžeme ísť. Speedrun. Chuď sme, kde sme? Otvor. Takto... Nechal si ruku tam. Baterbočka, niekde, super, to je fakt dobré. Tam, kde išiel, on by som nešiel, takže tam nejdem. No dvere krásne pamätám, tam sú otvorené dvere, môžeme ísť tam, super. Mal stať? Ja som... Čakal som, že sa nedačo také, ale... Bracho... Co to Sigma? Kdo pak si? Co to je? Chápu to, milosrdný Bože. Poslal si mi apoštola. Co to je? Ruka Boží tě ochrání, můj synu. Máš poslání. Kňaz prostě. Nějaký kostolník. Dobre, toto má fakt ako nemyslím, že bol moc jumpscare. To bolo akože docela, akože neviem, že to má byť jumpscare, proste to bolo, že ma zobrala. Možno bolo preto, lebo som to nenaštrovoval, neviem. Takže však, už sa môžeme hýbať, ukladanie, super. Co by to mali byť? To je výborne. Dobrý deň, pán Ujo. Spisy, ktoré berieme aj keď nečítame, ale dobre. Chudák to zabudol hlavu. Doslova. Dobre,
Aha, tam je, už vím, ten jump, ale můžeme zabrat výťah. Sorry, to jsem nebyl, to byl ten druhý. Máme ji sem. Ne, nemáme ji sem. Takže máme ji, co nemáme ji, tam to super, to nedobré, pojďme sem. Je to jášle. Tak kde batérka, nějaká batérůčka, zavřeme dveře opatrně. Tak má být. Nějaké baterky. Prosím. Spisy, které je tak. To vím. Ne. Tak ne. Nazdar. Jdeme prechádzam. Aha. Tam to už teda pôjde. Máme najobľúbenejší program. Mravce a chrobáky a mravce. Super. Čo mám mohla napadnúť? Kľudne na skúšam tie dvery, keď viem, že je jasné, že určite to proste pôjde. Počkej, ja viem, čo mám robiť, ja viem, že tam zober proste kartu, sídlo ochránky, mám ísť do ochránky. Mám blokovať, to máš fajné náramky, som aj chcel také vždy. Ja zavriem dvere a môžete blokovať. Jemne. Dobre, Dostaneme, prosím, úplne musíš mi pomôcť. Som zabudol, že tam má byť takto, takže super, bracho. Keby som ťa kopol z ducha tam takedy. Tam to určite to nechce sa zase. To chce zavrieť dvere, ja som ich zavrel, dúfam. Dúfam, že som ich zavrel ja. Ja aj do toho idem. Okej. Sme kde? Označujem na ruky, ktorý mizne, keď sa približíme. Kvalitka. Ďalší ľudia? Ne, ďalší ľudia. A to bolo... Čo bolo? To bolo čo? Haló? Čože? Záchody, kde môžu byť muži? Nadarujú. Vycnúť. Svedok. Ale tak to zabudnúť ruku. Na dve ruky zabudnúť. To je hamba. Real. Tak môžeš tam myšlenky, bro. Otvárame. Tu sú kroky. Sú také malé nohy. Či? To nie sú moje. Ale sú malé. Ideme hackovať. Poďme na to, hackujeme. Máme kavičku, díky. A tam mám ďalšiu, keď chceme dať. A to mi príde dačo prepomína, aby to príde tu. Špekačka tu príde a neviem, prečo sa mi to nešlo tak úplne. Prečo to generátor sú, musíme tu zavrieť. Ok, nemáš bojovať, dobre. Na skrinke. Ja tu nesom. Ja tu nesmím. Koliko otvorí skrinku? Si tady, že? To nechci ti. Ne, tu, nechoď do skrinky, prosím. Tam zostaň. Nič. Tak nič. Dobre, choď preč. Dovi, maj sa. Debilko, nič som povedal. Neviem, o čom hovorí, ja som nič nepovedal. 4 baterky mám? Dobre. Tu som ja neviem, štoľko, máš mi bateriek. Majo, choď. Maj sa. Jedno, kolik toho človek vydrží, nakonec sa vždy dozvie. Dobre, takže to by som to ukončil. Točíme už 16 minút, jak každé jedno video, potom musím vystriať, potom ďalších 40 minút. Ďakujem za to, že ste pozrieť za video, nezaujte like, príďte za video kamarátom a majte sa. Nazdar.